Sa rád spýtal každého jedného poslanca, skúste sa vyjadriť. Bolo vám všetkým jasné, že to pôjde takto v 4 etapách? V zápise ani v jednom nie je o tom zmienka. Nie je. Poprosím vás, poslanci, vyjadrite sa k tejto mojej otázke. Ja by som chcel povedať všetkým zúčastneným, ktorí sú tu, že my si veľmi dobre uvedomujeme svoje korene. Odkiaľ sme vyšli, kto nás volil, kto nám tento mandát dal. A nielen ja teda hovorím za všetkých poslancov, že máme na srdci záujem verejný, nie čisto osobný. A čo sa týka aj tohoto verejného prerokovania niekoľkonásobného, máme na tom veľký podiel aj my. Čo sa týka tej druhej otázky, ktorú už vyzval pán inžinier Voda, ja osobne hovorím za seba, že nie, nerozumel som a nevedel som o 4 etape. Neskôr som s pánom inžinierom Víkom tieto veci konzultoval, ale to bolo následne o 3 týždne neskôr. Keď si pamätám celú tú genézu, tak práve s pánom poslancom Kazarkom aj s pánom poslancom Ukropcom sme my boli traja, ktorí sme hovorili, že územný plán by sa mal obstarať ako jeden celok. Žiadne etapy, 4 etapy a tak ďalej. Takže ja za seba hovorím, že pre mňa to bolo v rámci toho celého procesu dá sa povedať zbytočná. Mojím zámerom, tak ako môj kolegov, bolo to spoločiť na balíku ako jeden územný plán. Ja sa k tomu vyjadrím si tak, neznášam pracovné porady pred mestským zastupiteľstvom. V pracovnej porady nie je žiadny záznam, žiadne uznesenia, žiadne písomnosti a keď na pracovnej porade sa budeme baviť o územnom pláne, ja sa vás pýtam teraz, povedal som pred pol hodinou v tejto vete toto a toto, 50% si neviete pamätať. Áno, či som to povedal. Či to bola 4. etapa, alebo nebola, pre mňa to tiež nie je akože nejaké... Nevenoval som tomu pozornosť vôbec. Venujem pozornosť tomu vlastne územnému plánu, aké funkčné punkty tam sú. Ako celok vlastne povedalo sa, že sa tam zavedia všetky tie návrhy, či to bola pani Svezáková z Krížnej, ktorej zmenili stavebný pozemok na zeleň, alebo iným osobám vlastne. To, že sa tam preriadili nejaké v poslednom čase, alebo v poslednej chvíli toho tých návrhov nejaké iné funkčné plochy nadrozmerné. Chcem povedať týkať sa právnika, vlastne budeme môcť rozhodovať, keď to dojde v septembri, tak budeme rozhodovať o tých podmienkách, vlastne tých stanoviskách, keď budú negatívne a keby aj negatívne neboli, ja budem rozhodovať o tom, aký na to mám názor, nemusím to zdôvodňovať stanoviskom lesov, ja som poslanec, ktorý zastupuje občanov, mne tá petícia len pomôže a ja som vyzýval, aby vysvetlím tak, za celý rok, za celé 2 roky na zastupiteľstvo, nie, my sme neschvalovali nič, To je úžasné, dobre, dajte, pán poslanec, dobre, keď ste nevedeli, dajte každému len mikrofón na to, aby povedal, vedel som, nevedel som, lebo vidím, že sa tu začíname všetci vyviňovať nakoniec ako, dobre, veď podstata je v inom, dobre, neberiem ti slovo, len je to trošku dole. Dobre, podstata je v inom, chcú vedieť, či ste vedeli, nevedeli, povedzte, a potom by bolo dobre, asi očakávajú, že príjmete nejaké uznesenie, občania čakajú, že ako sa postavíte k tomu problému a mohli by sme tento bod ukončiť. Ja som sa vyjadril, ja som vydal vyslan. Nie. Každopádne, to, čo som povedal, platí, pretože som mal vyslan. Jednoznačná stanovisko, ktoré som prezentoval aj pred čiatkou tá trojka, a ktoré sa zneužili, to znamená, že aspoň nemá význam. Každý občan, každý tento si môže zneužiť to, čo povedal následne kastor. Ja osobne si myslím, a ja mám poznám rozdiel, to je samovolné, tu sedí tento moje stanoviska. Ja som vám povedal, že do otázky sedeli. A jednoznačne si právne a odborne ujasňovali slovo, že posledný poslanca, čo môžeme urobiť. My vieme, čo môžeme urobiť a urobíme. To znamená, že budeme jednoznačne brať ako občanov, 4000 občanov v okruhe, ktorí niečo navrhujú, ale je to aj moje stanovisko. To znamená, že ja sa od neho nevyštancujem, ja som ho verejne prezentoval. Práve som ho stanoval, preto som animista, že som sa verejne prezentoval jedno. Ďakujem a veľmi pekne.
Dobrý deň, moje meno je Holubek. Na zastupiteľstva sa pripravujem a o rozdelení do 4 etáp zmien a doplnkov som vedel. Dobrý večer, moje meno je Miroslav Mackovič. Ja viem o tom, že prišlo okolo 160 žiadostí zmien do územného plánu a tieto 4 balíky proste vyplynuli z toho procesu a vedel som o tom, lebo som člen stavebnej komisie, kde to už postupne preberáme. Dobrý večer, volám sa Marek Mozart. Na začiatku som nevedel o tom, že je to rozdelené na 4 etapy, ale v princípe je mi to jedno, pretože to neplatí mesto, ale platí to nejaký investor. Vedeli sme len o tom, teda ja som vedel len o tom, že sa robí zvlášť územný plán ako celok a že sa robia zmeny a doplnky. To je môj názor, keď to platí mesto, nech sa to robia na 10. Prosím vás, dobre. Ja chcem k tomu ešte, teda, než sa vyjadri tedy ostatní, 8.11.2012 a bolo to zavesené 8.11.2012 to je zavesené na internete, dokonca dostupné verejnosti. Materiály pre poslancov a pre verejnosť. 15.11. bolo rokovanie mestského zastupiteľstva, takže dobre, vedeli, nevedeli. Ja takisto si môžem povedať, že je mi nepríjemné, keď niekto robí z úradu, alebo teda z nás, tých, ktorí by to tajú, je to tam zavesené. Môžete si to pozrieť, 8.11. Volám sa Gorbár a o vykonávaní zmien a súčasné vypracovanie nového územného plánu som bol informovaný. A upozorňujem, že moja stranická príslušnosť je žiadna. Takto. Ako ja aj ostatní poslanci sme si dnes dali podrobne vysvetliť, aký môžeme mať ďalší postup. Vyjadríme sa alebo zaujmeme stanovisko k všetkým tým jednotlivým stanoviskám tých inštitúcií. Zistili sme, akým spôsobom sa dá robiť, aby sme mohli rozhodnúť v zmysle zdravého sedliackému rozumu, jak si povedal Vladoty, a ja ubezpečujem vás, že ja určite rozhodnem sa svojím zdravým sedliackým rozumom. Ďakujem. Prospekt vstúpali sme. Odpovedajte konkrétne na otázky, či súhlasíte, alebo nesúhlasíte, lebo nevidíte. Ja som myslel, že som odpovedal konkrétne. Takže volám sa Ridler. Čo sa týka 4 etáp, pravdepodobne som to vedel, ale pochopil som to aj so stupom času. So stupom času si naozaj nepamätám, ale chcem odpovedať pánovi Valakovičovi. To robí projektovú dokumentáciu pre mesto Stupava a za koľko eur ma vôbec nezaujíma. Vôbec ma nezaujíma, ja budem hlasovať tak, ako ja chcem a ako sú moji voliči, takže vôbec vám to neovplyvňuje. A hlasujem vždy tak, takže nerad by som mohli u nás, ste nás tu urážali, že všetky ovplyvňovali teda s nejakou korupciou alebo nejakou straníckosťou. Takisto som nestranný aj zostane. Takže to je moja odpoveď. Volám sa Ivica, podobne ako pán Holubek sa pripravuje na zasadania a pokiaľ som v časti berie na vedomie zdvihol ruku za, tak som vedel, že je tam nejaká etapizácia. Moje meno je Mozoban a vedela som o tých 4 častiach a nevidím ako nejaký rozdiel, že či to je v jednej alebo v 4. Ja si myslím, že dôležité je, či budeme s tým súhlasiť alebo nie. A ja budem teda podľa toho, čo budú chcieť ľudia, tak podľa toho budem hlasovať. Takisto som o tom vedel a budem takisto hlasovať. Ja som tiež vedel o etapizácii Vlasy Vašparek.